sa Juraj Toporčák, som odborníkom pre choroby včiel na Univerzite veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach. Zároveň aj s kolegami riešime projekt Horizont, tzv. BTNet, kde sa jedná v podstate o tie najlepšie praktické veci, ktoré by mali sa zavádzať do včelárskej praxe v Európskej únii. A z tohoto dôvodu vznikajú aj takéto filmy, fotky a usmernenia, ktoré odporúčame aj pre Európsku úniu. V súčasnosti sa nachádzame pri včelách, ktoré sa vyskytujú alebo nachádzajú na našej pôde Alma Mater, ktoré my využívame v prvom rade na vzdelávanie veterinárnych lekárov, študentov a adeptov veterinárneho lekárstva tu v Košiciach, a zároveň aj využívame na určité odbery vzoriek a pokusy, ktoré nám dovoluje práve ich prítomnosť na tomto mieste. Dnes si niečo povieme o používaní esenciálnych olejov o včelárskej praxi. Sú dostupné v podstate a môžeme ich využívať niekedy aj v obdobiach, kedy tvrdé lieky nie je možné používať vlastne na klieštika, varroa destruktor. Ovšem aj v tomto prípade, ako napríklad Tymovare, ktorý dnes použijeme, si musíme uvedomiť, že nesmieme ho používať v období zdážky, pretože látky, aj keď sú vlastne esenciálnymi olejmi, sa môžu dostať vlastne do medu a v podstate ku konzumentovi vlastne medov. Tomu my musíme akože zabrániť. Tymovar má jednu výhodu, že tie látky, ktoré sa vyskytujú, v podstate sú tolerované vlastne včelami. Ale zrádom sa vlastne to, že tie teploty, ktoré sa v súčasnosti a niekedy skutočne skáču zo dňa na deň, môžu byť takým nepriateľom vlastne týchto látok. Teplotou je vlastne rozpätie 20 až 25 stupňov Celzia, kedy to vlastne účinkuje ako najideálnejšie. Nižšie teploty nám spôsobuje už určitú neúčinnosť, ale horšie je vyššia teplota do 30 a viac, pretože tam môže dôjsť už aj vlastne k úhynom včiel. A vidíte, že aj takéto látky môžu v podstate nám urobiť určité problémy vo včelárstve. Čo je veľmi dôležité, a to nie len keď sa používa vlastne esenciálne oleje, ako napríklad Tymovar, ale aj iné lieky a prípravky, je tzv. Ten monitoring. A ten dosiahneme v prvom rade, ak budeme stále používať vlastne podložky, na ktorých v podstate sa nám všetko odzrkadlí, aj spád toho klieštika, a na základe toho vieme aj reagovať v podstate aj treba po použití Tymovaru a prejsť potom na nejaké, aj keď podľa počtu klieštikov spadnutých, aj na tvrdšie liečiva. Keď už budeme používať napríklad aj Tymovar, tak prosím včelárov, aby nechytali do rúk bez ochrany, čiže používať nejaké rukavice, pretože predsa len sú to určité látky, ak sa k tomu niečo stane, tak je nevyhnutné hneď si oplachnúť ako ruky a v podstate chrániť sám aj seba. Čo je nevyhnutné po použití vlastne pasikov, pretože ich používame v dvoch takých vlnách, ktoré potom vysvetlím, je aj to, aby sme tieto pasiky len tak nevyhadzovali a hlavne do miest, kde sa môžu vyskytovať vodné živočíchy, čiže blízko potokov, rybníkov a tak ďalej, pretože sú svojím spôsobom toxické v podstate pre akvatické živočíchy. V prvom rade samozrejme musíme mať určitú podložku, ktorú chceme, na ktorú by sme mali potom vidieť aj klieštiky. Ja používam aj určité formy buď bieleho rysu, alebo takéto formy tzv. Lapačov, klieštikov, ktoré samozrejme ako dáme vnuka. A včelstvo napríklad môžeme použiť jeden pásik, ktorý rozdelíme na polovičku a použijeme na určité obdobie.
a v druhom cykle zase musíme použiť jeden pásik na to obdobie liečenia. Po vložení vlastne podložky pristúpime vlastne k podávaniu samotného lieku, takže žiadny komentovať momentálne nebudem. Je veľmi dôležité mať aj medzeru medzi horným mrámikom, kde sa vyskytuje tu na plod, medzi horným mrámikom, aby bol dosť miesta na odparovanie. Treba si ešte uvedomiť jednu vec, že v prítomnosti plodu, ktorý sa aj vyskytuje, nie je dobré, ak ten plod a okraje plodu v podstate sú blízko týchto vlasíkov. Hovorí sa, že takých 4-5 cm minimálne by mala byť akože vzdialenosť od plodu včiel. To znamená, že na takýto úl, ktorý tu vidíme, a najlepšie si sa zorientovať podľa tabuliek, ktorá uvádza vlastne firma, aké množstvo sa používa na jedno včelstvo. Väčšinou je to vlastne jeden pásik roztrhnutý na polovičku. U väčších, u nás napríklad Bčok, je dobre použiť napríklad 1,5 pásika, áno, tiež jeden rozstrihnutý, takže 3 kusy, ktoré sa dávajú na hornú časť rány. Môžete použiť. Hore jemne priložíme, treba tu, ja viem, kde je plod a tak ďalej, takže použijeme vlastne tento Timovar a samozrejme necháme ho pôsobiť určitý čas a ten čas je veľmi dôležitý, aby sme vlastne získali tú najlepšiu terapeutickú účinnosť. Tieto pásiky nechávame vo vnútri 3 až 4 týždne. Po 3 až 4 týždňoch v podstate vyberieme, odstránime, tak jak som povedal, niekde do nejakej krabice a tak ďalej. Nezahadzovať nikam kvôli akvatickým živočíchom a dáme zase rovnaké množstvo, čiže napríklad v tomto prípade jeden pásik rozstrihnutý na 2 aj vložíme vlastne zase na včelstvo na také isté obdobie. A toto je liečebný proces, ktorý pritom musíme samozrejme aj sledovať tú vonkajšiu teplotu, lebo tá účinnosť vo svete aj u liekov, aj u prípravkov v podstate je závislá na vonkajšej teplote a je to veľmi dôležitý smerujúci faktor pôsobenia účinnosti vlastne týchto liekov. V tomto prípade ich účinnosti nemyslíme, že je nejaký 100%, pretože neexistuje liek vôbec na svete so 100% účinnosťou ani v laboratóriách, ale táto účinnosť ako spoločnosť uvádza je okolo 80 až 90 ako percent, čo je na látku, ktorá sa používa, je relatívne veľmi pekná a veľmi slušná.